Zápas NHL pod holým nebom, tradičný novoročný Winter Classic, sa stal korisťou domáceho tímu z Washingtonu. Pekný večer. Capitals si poradili so Chicagom 3-2. V tíme Blackhawks si Marian Hossa pripísal do tabuľky produktivity 1 bod. Slovenskí hokejisti do 20 rokov sa dnes pokúsia prebojovať medzi 4 najlepšie týmy na majstrovstvách sveta v Kanade. V ceste im však stojí nevyspytateľná prekážka, reprezentácia Českej republiky. Prestup z Cannondale do Tinkoff Saxo urobil z Petra Sagana veľkého jazdca veľkého týmu. Najlepší cyklista Slovenska si športovo polepšil, no zároveň je vystavený vyššiemu tlaku. Majiteľ Oleg Tinkov buduje najlepšie družstvo v profipelotóne. Hlavný rozhodca nevládal behať po ihrisku a navyše nevidel jasnú ruku. To sú slová Joseho Mourinha po potupnej prehre 3-5 s Tottenhamom, po ktorej Chelsea stratila náskok na čele Premier League. No a z britských ostrovov ešte jedna zaujímavá správa. Bývalý kapitán anglickej reprezentácie Steven Gerrard po 17 sezónach opustí v lete FC Liverpool. Slovenskí fanúšikovia sa minulý rok tešili na vystúpenie našich hokejistov na olympiáde v Soči. Bohužiaľ, z toho bolo len veľké sklamanie. 4 zápasy, 3 prehry v riadnom hracom čase, 1 po nájazdoch a skóre 5-16. Táto bilancia na lepšie ako 11., teda predposledné miesto, nestačila. Tak a na záver potešíme oči futbalových fanúšikov sériou nádherných gólov, ktoré padali minulý rok. Harry Potter a Kameň mudrcov, to je naša dnešná rozprávková ponuka. Tak krásny večer a zajtra dovidenia.